Vývoj mozgu je veľmi dlhý a zložitý proces. Hoci začal už dávno pred narodením, bude pokračovať až do puberty. Väčšina detí sa rodí až vo chvíli, kedy sú zrelé na to čeliť vonkajšiemu svetu. Nervový systém však narodením ani zďaleka nedokončil svoj vývoj. Život vnútri matkinho tela je zásadný práve preto, aby mohlo dôjsť k jeho rozvoju. Počas tehotenstva a prvého roka života mozog rýchlo rastie. Keď sa dieťa narodí, má mozog asi štvrtinovej veľkosti v porovnaní s dospelým. Keď o tom budete premýšľať, je to ohromujúce, hlavne keď si predstavíte jeho ručičky a nožičky a to, ako by dieťa asi vyzeralo, keby ich malo štvrtinové oproti vám. Od chvíle, kedy dieťa prišlo na svet, je pripravené učiť sa. Pokiaľ bude jeho mozog dostatočne stimulovaný zrakovými a sluchovými podnetmi, bude ako malá špongia, ktorá vstrebáva všetko, čo sa okolo neho deje. Za každým, keď sa vám dieťatko pozrie do tváre, stimuluje tú časť mozgu, ktorá má na starosti zrakové podnety. Postupom času v tom bude dieťa oveľa šikovnejšie a výkonnejšie. Keď sa dieťa narodí, jeho mozog a nervový systém je dosť nezrelý, preto sa na začiatku života deti moc nehýbu ani príliš nevnímajú, čo sa okolo nich deje. Najvyvinutejšou časťou mozgu je tá, ktorá má na starosti základné reflexy, teda plač, satie, ale tiež dýchanie, krvný tlak a tep. Deti sa však vyvíjajú veľmi rýchlo a vo veku 3 mesiacov vyzrejú natoľko, že niektoré z reflexov, s ktorými sa narodili ako reflex úchopu a spontánny plač, pomaly zmiznú. Pamäť je takisto fascinujúca vec. Časť mozgu, ktorá riadi pamäť, nie je pri narodení zrelá a počas prvých 2 rokov prejde neskutočným vývojom. Preto sa dlhodobá pamäť vylepší práve okolo 2. roka života. Ako vidíte, aj pamäť sa vyvíja. Deti sa však učia tak rýchlo. Už vo veku 10 dní si dieťa zapamätá, ako voniate a okolo 3 mesiacov vás už pozná. Pre normálny rast a vývoj mozgu je samozrejme nevyhnutná správna strava, hlavne v prvých 2 rokoch života. Verili by ste, že po narodení si len samotný mozog berie 70% všetkých živín? Tuky sú takisto veľmi dôležité, pretože sú zdrojom nevyhnutných mastných kyselín. Niektoré tuky tiež obsahujú nenasýtené mastné kyseliny, tzv. LCP kyseliny, ktoré sú potrebné nielen pre vývoj mozgu, ale aj zraku a nervových tkanív.